Stavba The Mill je pre nás založená z pohľadu hardvéru na pilotách a je ich dohromady 1,7 km, ale možno zaujímavejšie je ten software ako hardware. Ten vizuál fasády je založený na tom, že chceli sme takú jednu jednoliatú monolitickú stavbu trochu rozbiť a tou fasádou, tými zalomeniami sme dokázali vďaka slnku a tieňu vytvoriť hru fasády v priebehu dňa. To znamená, že od rána do večera sa tá fasáda mení, je stále iná, dynamická, aj keď tá celá budova je sama o sebe statická. Budova má dva také menšie verejné priestory. Zadný, akoby vnútro blokový, je skôr užitkovejší a tým, že najmä v týchto letných mesiacoch je dosť horúco, tak v podstate celý deň v tieni. Ten zadný, akoby z južnej strany, z priestoru budúceho bulváru Mlynské Nivy, ten je taký reprezentatívnejší aj s umeleckým dielom od Filipa Šicka. Ja sa veľmi teším, že éra lacných obvodových plášťov na administratívnych budovách u nás v Bratislave už skončila. A takým veľmi dobrým príkladom je práve táto budova, kde tá kvalita sa odrazila nielen v tej formálnej časti na fasáde, ale aj na tom vnútornom usporiadaní, dispozícii, kvalita materiálov a tak celkovo. Myslím si, že veľmi dobre, kvalitne, remeselne odvedená práca.